Súčasná situácia v Európskej únii je poznačená samozrejme odchodom veľmi dôležitého člena Veľkej Británie. A nemáme ešte základné informácie, kedy a za akých podmienok Veľká Británia odíde. Tie rokovania sú stále len ale na začiatku. Ale všetkých nás veľmi ovplyvnia. Čo je ale dôležité, to je skutočnosť, aby sme sa starali viac o náš spoločný trh, čo je základ spolupráce v Európskej únii. Potrebujeme dodržiavať rovnaké pravidlá vo všetkých oblastiach, vo všetkých činnostiach. Platí to nielen pre energetiku, ale aj digitalizáciu a najmä bezpečnosť. Tu potrebujeme dokonca aj viac spolupracovať. Ale sú aj oblasti, kde si musíme zachovať stále suverenitu na národnej úrovni a za také ja považujem oblasť rodinnej politiky, daní či oblasť penzijných a sociálnych systémov. Verím, že toto je cesta pre Európsku úniu aj do budúcna a keď budeme dôsledne dodržiavať rovnaké pravidlá, keď vyjasníme si kompetencie, ktoré sú iné na európskej, iné na národnej úrovni, tak únia sa bude úspešne rozvíjať.